Bob? Hádaj, čo mám. To je ako Peťa. Nie. Je to to, čo si myslím? Je to! Čo to je? Ach, môj Bože. Predsa Santa Clausova bráda, ty idiot. Aha! Hneď potom, ako ho odtiahnem, vám zahrám Bianka Oboňová a Sláčikovo klavírny súbor. Santa nám pomôže. Bob, Ježišmaria, čo robíš? Ty ma vedieš na orgány, Bob! Bob, Veď tak sa postav! Táša ma budne. Dobre. Au, idi.